Čaute, som v Innsbrucku a idem si dneska zabehať niekde tak random. Skúsim nájsť nejaké cestičky v pozadí krásne hory. No a uvidíme, kam sa dostaneme. Idem smerom na tento kopec. Naň asi nepôjdem, lebo nemám na to čas. Ale uvidíme, kam sa dostaneme. Takže držte palce. Takže už máme 200 výškových metrov za 18 minút, 2,6 km. Zabijak. Tie hory sú tu neskutočné. Mám za sebou 600 výškových metrov a 6 km. Čas zatiaľ 52 minút a pomaly sa blížime k snehu. Ešte to je ďaleko, ale cieľ je dostať sa aspoň k snehu, ak nie na vrchol, lebo nemám čas, musím ísť do roboty. Takže dúfam, že stihnem aspoň ten sneh. Vychádzam z hory a zrazu vidím, že tie kopce nie sú už až tak ďaleko. Takže uvidíme, či nakoniec nepôjdem úplne hore. Je tam sneh, ale dúfam, že to dám. ...8,25 km, výškových 919 a čas hodina 14. Makam. Dúfam, že to stihnem dostať sa až hore, aby som potom mohol ísť rozbitý do roboty. Paradička. Nevadí. Už sa dostávam k snehu. Takže môj cieľ bude splnený. A najdôležitejšia vec. Z ubytka som šiel priamo odkiaľ bývame a išiel som úplne náhodnými trasami. Proste len tak, kde ma napadlo, som zabočil a nejakým spôsobom som to trafil. A už som kúsok pod vrcholom. Je tu nádherne, už je aj zima celkom, lebo 900 výškových je dosť, takže už je aj chladno. Ale ten výhľad za mnou posúďte sami. Som pri snehu. Haha. Dokázal som to. Prvú časť. Dostal som sa k snehu. No a rozhodol som sa, že skúsim ísť až na vrchol. Uvidíme, či to budem stíhať. Dúfam, že hej. Dostal som sa sem. Tu cesta končí. Takže idem len krížom hore vyskúšať. A snad sa dostane na vrchol.
som hotový. 1150 výškových. Stále nie som hore. Ale už to dám. Už to nemôže byť ďaleko. A našiel som aj nejakú cestu. Takže idem hore. Začína snežiť. Ale musím byť za chvíľu na vrchole. To není možné, už mám 1200 výškových. Už tam musím byť za chvíľu. Trošku sa rozsnežilo. To riti. Úplne mi to pokazí výhľad. Neuvidím nič. Úplná smola. Keby idem o hodinku skôr, tak mám taký krásny výhľad. Ale nevadí. Už to tam dobojujem. A dole si budem musieť pohnúť. Lebo nestihnem ísť do roboty. Dúfam, že to nejako stihnem. Už to není ďaleko, ale furt je to vysoko. Je to ťažké už. Už mám nastúpaných 1370 metrov. Je to extrém. Čas hodina 49. 10,5 kilometra. Je to dosť na hrane so silami, keďže viem, že ma čaká ešte cesta dole a potom budem musieť robiť. Ale dám to už. Pekne sa rozsnežilo. Škoda, že neuvidím nič. To ma sere asi najviac. Nevadí. Inokedy. Na budúce. Už to není ďaleko. Už si to hovorím síce asi pol hodinu, ale už to fakt není ďaleko. Teraz je to, že to není ďaleko. Trošku snehu tu je. Aspoň budem mať čisté topánky. Nejako iné razy, že ich mám čierne. Už som skoro tu. Dve hodiny. Som tu. 2 hodiny, 11 kilometrov a 1526 výškových. Stihol som to na poslednú sekundu dať za 2 hodiny. Jediná škoda je, že mi začalo snežiť, takže tu není až taký krásny výhľad, ale aj tak táto hora je brutálna. Zvládol som to, teraz cesta dole. To bude ešte ťažoba. Vidíme sa dole. Už sa dostávam konečne na cestu. Ty kokos, toto bol extrém. No čakal som, že to odtiaľto bude na 20 minút a nie, že som išiel, ja neviem, možno 40 alebo 50 minút, fakt, že dlho. Ale už sa dostávam na túto cestu a odtiaľto už ten terén je o dosť lepší, takže budem o dosť rýchlejší. Ale bol to záberak. Extrém. Som akože dosť unavený. Bude to viac ako polmaratón. A nastúpaných cez 1500. Akože brutál.
pomaličky idem dole. Idem tempo okolo 5. Som v 17 km skoro. 2 hodiny 42. Fuj, je to akože ťažké ísť aj dole už. Ale musím si pohnúť, aby som stihla do roboty. A už som to riadne, už som naklesal 1100 metrov. Takže aktuálne 20 km. Čas ani nie 3 hodiny. Fuj, som hotový. Už to je menej ako 2 km. Chcem to dať do 3.15. Tak už nevládzem. Takže hádam sa mi to podarí. Práve mám za sebou najťažší polmaratón v mojom živote. 3 hodiny 6 minút. 1500 výškových. Brutál. 21 km. 700 metrov. Tu som bol hore. Takže som sa tam nakoniec dostal, presne tam. Takže pre viac takýchto videí nezabudni dať like, odber, koment a vidíme sa na budúce, takže čaute.